dneska vítam u môjho videa. Rýchlo mám iba 15 sekúnd, takže dneska vás uvítame. Pripáčte, že som dievča, ale tento skin sa mi páči. A ešte 8, no a ideme hrať dneska Shipquest. Budú ešte ďalšia minihra a to bude všetko. Zatiaľ sa s vami lúčime, ale neúčime sa, lebo ideme točiť video stále. Dobre, ja už som pripravený, kámo. Dobre, ideme to, vyhráme to. Koľko máme? 4 minúty. A to za 4 minúty, to je rýchlo, veď budem točiť 10 minút, takže to dáme aj 2 hry. Poď, kri. Sakra, to čo bolo? Čo ťa zabili? Nie, on mi zobral ovce, tu máš. Tak, lebo ma buchol. Zobrali zelený jednu ovcu. Ja máme 3 a čo? Ne. No, počkam. Jo. Toto je epic. Vieme. Au. Tu máš. Potom vám dám do popisku videa. Potom dávame do popisku videa, aký to je server. Jau. Ťa No zabili? tak môžu to vidieť aj na tom videu. Vidíš toto lištu? Tam majú aj názov, jak sa to volá. Starcraft.cz. Ale radšej tam napíšu tu IP, alebo to je inak IP. Tu máš ty smrt. Jau. Berem ovcu. A zabili ma! Nie, fakt? Takže si tam sám ide za tebou jeden. Ale mňa nepremôže, vidíš? Jak som oblázol. Tak ale máš vypko do prdele. Môj kamoš má vypko, lebo ukradol jednému hráčovi. Ak budete ten hráčov ukradol ten vypko pozerať sa na toto video, tak on si to chcel kúpiť, ale to jeho kamoši spravili. No, moji kamoši spravili, to nie ja. Do prdele. Vidíte, nehrám že s hackmi ani nič, klikám na myšku, ak to budete počuť. Čiže ja sa ešte iba pozriem, či zvuk funguje, alebo ak nefunguje zvuk, tak to je na prd. Skúsa čo povedať, kámo. Ale... Počuť ťa. Vrav trošku hlasnejšie, hej? Ale... No, tak to je dobré. Ah! To prdele nie je. Počkaj, tak to mi odpísal na Skype, kašem to. Normálne mi... Jeden kamoš začína natáčať normálne mi vydá. Ja už točím do prdele. Ty vole, 5, 4, 3, 2, 1, rýchlo. Hoho. A kámo, už hač ty ovce. Ale vieš, že oni môžu ísť do hociakého smeru. Ja chcem im ukázať. No dobre, počkaj, ale musíš ich zabiť prvé. Zabili sme ich. Jau. Zabili ťa? Zabij ich. Aha, takto, pozeraj. Dobre, takže pozerajte, toto má schopnosť ten vidíte, takto ich hodí. Toto je schopnosť. Jak volá sa ten tvoj kit? Mne je zbabelec. On má iba sekiru. Aj zbabelec má sekiru, no. Zabiješ ho? Jo. Ne, naše ovce. Čo? Oni nám bere ten žltý. No a to zabije. Červený keby dačo. Aha. Zabiješ ho. Ja som si plietil tie ovce. Ne, na nás zautočili, berú nám 3 ovce. Do prdele sme pod palbou. Bože, dačo mi prišlo na Facebook, do prdele. Jau. To čo je za hekra? To je hacker, chápeš, že po ňom, ja úplne strieľam do ňoho. Jak keby nič, zabiješ ho. Tak ho zabij. Zoberiem ovce. A hadžem, baseball, gól. Počkaj, ja chytám. Dobre. A 4 minúty, za 51 sekúnd sa to končí. Dáme ešte jednu hru. To vyhráme. Ale nemôžem točiť.
ja veľmi, takže toto si môžete uverejniť, že nemôžem točiť Annihilation. Lebo proste môžem natáčať iba 10 minút a keď natáčam a nemôžem úplne celé Annihilation točiť, práve musím to strihať a to vás tak nebude baviť. Takže radšej sme natočili pre vás toto, uvidím, aký to bude úspech mať. Dúfam, že veľký. Ak chcete so mnou hrať, proste dole bude v popiske moje meno v Facebooku a Skype. Kto si ma chce pridať, tak nech sa pridá. Kto chce sa so mnou hrať, tak ma stretne na tomto serveri. A ak ma nestretne na tomto serveri, tak neviem. Jo! Kámo, poď ich zabiť do prdele. Jo, to sa nám proste vždy dali toto šípko, ja to neviem prečo. A oni majú iba dva opcenou. Takže ja to stopnem, aby sa neminul čas, takže čaute zatiaľ. No dobre, prvá hra, čo? Takže sme zase ve hre a ideme hrať. Nie sme už s kamošom, ale budeme ja vyhrávať. Oni sú dvaja. Kámo, mali sme ísť ku žltým. Dobre, oni si menili tam týmy. Hej, kamo, moc ja teraz natáčam, takže počkaj. Jau! Takže diváci, sme tu, môj oco prišiel, takže musíme trošku to stopnúť. Takže zatiaľ vyhrávame. A ešte dáme asi do prdele blesk. Ja už mám 12, to už vyhrá. Ešte 1 minúta. O, počkaj. Teraz, koľko to je? Jo. Počkaj, do prdele, ja teraz na chvíľku nehrám diváci, lebo padla baterka, neviem, kde je. Do prdele, kašlem na to, ale aj oba padol. A do prdele, počkaj, kámo. Stopnem vás na chvíľku, diváci. Takže sme tu, diváci. Už ideme hrať v pohode. Minúta a vyhrávame to, Už nám takže nič to už je nebráni. čistá výhra. No, to je čistá výhra. A asi sa zlúčime s vámi. Neviem, bude ešte natočím asi ďalšie video, asi Bed Wars. Však ak sa uvoľní. Kto dal modrým? To oni. Prečo? Neviem. Aha, možno. Ak by ani zelení nevyhrali, tak aspoň. Ja si myslím, vieš, prečo mu dávať modrým? Aby sme im išli ku modrým a oni nám zobrali ovce. On si vám proste nevšimol, proste tam kúkal aj. Ja som potom na neho zautočil a on tam prišiel ten druhý, tak preto som ich chcel tak odlákať. Pohode. Tak za chvíľku sme to vyhrali. Jo, 10 sekúnd, to máme vyhraté. A my sa asi zlúčime 8 minút, pre mňa je moc dosť. Dve hry sme si zahrali. Ty si ju jak hodil? No máš, lebo mám ten kit. Ty buď sem. Sorry ti. Ja som ťa zabil! No, takže potom ukončiť. No. Kde si? Tu. Vidíš ma? Ne. Vole. Počkaj, ale je tam, kde si? Vieš čo, idem na Warbiny Tu hry. som. Kde si? Tu si, dobre. Poď semka, poď za mňou, tu som za tebou. Tu, poď. Tu, nech nás nikto neotravuje. Tu. Takže my tu. Počkaj, ja sa nevidím. Poď ku mne do prdele. Takže my sa asi lúčime a čau. Čau.